Vážení televízni diváci, dnes sa najprv športovo naladíme, zúčastníme sa streleckej súťaže v Zelenom háji, potom absolvujeme slávnostné otvorenie predajne Coop Jednota v Bohatej, navštívime aj lukostreleckú súťaž v Pavlovom dvore a záver bude patriť 5. ročníku súťaže vo varení guláša. Našu ponuku už poznáte, tak zostaňte s nami. Prvého augusta sa po prvýkrát otvorili dvere na novej, modernej predajne Tempokop Jednota Nové zámky na Novozámockej ulici v mestskej časti Bohatá. Slávnostné otvorenie supermarketu bolo sprevádzané spevom a tancom a príhovormi predstaviteľov Coop Jednoty Nové zámky na čele s predsedom predstavenstva Štefanom Máčadym, ďalej generálnym riaditeľom spoločnosti Coop Jednota Slovensko Jánom Bilinským, primátorom mesta Hurbanovo Petrom Závodským, ako aj ďalšími pozvanými hostiami. Chcem im zaželať veľmi veľa úspechov a spokojným zákazníkom, a vám, vážení zákazníci, chcem popriať, aby ste tu našli to, čo hľadáte, aby ste boli spokojní, aby ste povedali vaše poznatky, pripomienky, návrhy. Budeme vás počúvať a samozrejme budeme rešpektovať vaše pripomienky a budeme sa aj snažiť aj riešiť. A prajem vám samozrejme veľmi veľa výhodných a komfortných nákupov. Ďakujem pekne. Ďalší prínos je, že máme tu 19 pracovných miest, ktoré ste vytvorili pre našich obyvateľov, za čo vám naozaj veľmi pekne ďakujem za tú myšlienku, za tú veľkú investíciu, ktorú ste tu investovali a najmä za to, že budete našim obyvateľom poskytovať potrebné základné služby. A momentálne navstáva intenzívny vzťah medzi dvoma skupinami ľudí, a to sú zákazníci na jednej strane a predajňa na druhej strane, to znamená zamestnanci predajňa. Ja želám tomuto vzťahu, samozrejme, aby bol priaznivý, aby bol ekonomicky užitočný tak pre predajňu, ako je pre vás zákazníkov, aby ste tu radi chodili. Na otvorenie prišli hlavne obyvatelia mesta a jeho okolia, ktorí už s nákupnými košíkmi nedočkavo čakali na slávnostné prestrihnutie pásky a vstup do novej predajne. Nový supermarket výrazne ovplyvní občiansku vybavenosť v tejto lokalite. Na veľkej predajnej ploche ponúkne široký výber viac ako 7000 druhov tovaru, najmä slovenskej produkcie. Bude zamestnávať 19 zamestnancov z Hurbanova a okolia. Predajňa ponúka bezbariérový prístup a 40 parkovacích miest pre motorové vozidlá, stojany na bicykle, nabíjačku elektromobilov. Interiér predajne je vybavený novým, ekologicky šetrným vybavením, špeciálnym osvetlením a dizajnovými prvkami s použitím dreva. Zážitok z nakupovania bude zákazníkom spríjemňovať interiérové rádio s ponukou slovenskej hudby a informáciami o aktuálnych akciových ponukách. Predajňa disponuje modernými a ekologickými spôsobmi chladenia, mrazenia a vykurovania. Celá budova je zateplená a na vykurovanie využíva systém tepelných čerpadiel, na streche sú umiestnené fotovoltaické panely. V ponuke nového supermarketu je bohatý výber čerstvého pečiva, mesa, zeleniny a ovocia, zamerané na dodávku od miestnych pestovateľov.
Nechýbajú údeniny, syry, mliečne výrobky, ako aj tzv. Teplý pult s pečenými výrobkami, studený šalátový pult, ďalej zákusky a torty, ale aj noviny a malé suveníry. Moderný priestor predajne doplňajú aj samoobslužné pokladne a elektronické cenovky, ktoré pomôžu eliminovať veľké množstvo papierového odpadu. Na predajni sa nachádza aj automat pre zálohovanie skla, plechoviek a petfliaš. Od septembra sa plánuje otvorenie lekárne Trio, ako aj inštalácia bankomatu. Počas otvorenia sa zákazníci tešili na super ochutnávky, darčeky k nákupu, ale aj na špeciálne akciové ponuky, takže košíky sa kupujúcim rýchlo naplňali. Želáme predajni veľa kvalitného tovaru a veľa spokojných zákazníkov. V sobotu 24. augusta klub Antares 3D organizoval svoju prvú súťaž v Pavlovom dvore. Súťaže sa zúčastnilo 152 lukostrelcov z celého Slovenska, ale veľký záujem bol aj zo susedného Maďarska. Rozsiahle priestranstvo a zmiešaný les bol ideálnym miestom na organizovanie takejto súťaže. Po rannom občerstvení sa museli lukostrelci popasovať s horúcim počasím a zaujímavou traťou. Aj keď organizátori mali ruky plné práce, niektorí si z nich aj zasúťažili. Ako vždy, najviac sa darilo deťom a tak sa na stupienok víťazov postavili nasledovní lukostrelci. Prvé miesto obsadila Eliza Kečkeš, tretie miesto získali Miriam Žigová, Bobeková Diana a Mészáros Krisztián.
24. augusta sa na strelnici Polovníckeho združenia Zelený háj na Konkoliho konal v poradí už 5. ročník súťaže vo varení guláša. Teplý slnečný deň opäť vylákal množstvo obyvateľov z mesta i zo širokého okolia na strávenie príjemného dňa v krásnom prírodnom prostredí. Do súťaže sa tento rok prihlásilo 18 družstiev, ktoré sa počas dňa usilovali o prípravu chutného guláša. Polovníci pre všetky družstvá zabezpečili drevo, slnečníky, vodu a pivné sety. O 10. hodine primátor mesta magister Peter Závodský spolu s predsedom Polovníckeho združenia Zelený háj Jánom Žimanom mladším otvorili podujatie. Kuchári sa od začiatku snažili nič nepokaziť. Cibula, zelenina, meso, zemiaky a samozrejme tajné ingrediencie pribúdali do kotlíkov i kotlov. Samozrejme, výborná nálada doplnená príjemnou hudbou prevládala počas celého dňa. Pre záujemcov bolo pripravené aj vozenie sa na konskom povoze po okolitej prírode. Nechýbali ani ukážky hurbanovských kinológov pod vedením Petra Kádeka a obrovský skákací hrad pre deti. Do spevu i do tanca vyhrávala folklórna skupina z Ondrochova. Po 14. hodine sa do práce pustila porota, ktorá pri rozhodovaní nikdy nemá ľahkú úlohu, ale nakoniec rozhodla o nasledovnom poradí. Prvé miesto obsadilo družstvo Vatkanok, druhé miesto dobrovoľní hasiči z Imela a tretie miesto získal Baker Team. Všetci ostatní sa umiestnili na 4. mieste. Každé súťažné družstvo si odnieslo diplom, ozdobenú plátenú tašku, sklenený pohár, zásteru, sadu korenín a sladkú odmenu. Víťazný tým obdržal putovnú varešku, ktorú musí na budúci rok priniesť a odovzdať novému víťazovi varenia. Touto cestou ďakujeme sponzorom za zabezpečenie ciem pre súťažiacich. Po vyhodnotení jednotlivé týmy vychutnávali nielen guláš, ale aj lahodné vínko a rôzne iné dobroty. U nás v Čechách, teda na Moravie, že to je fazolová polívka s uzeným kolenem. A nemá to chybu. Tak. A není to guláš, ale fazolová polívka. Ale všechny podmínky dnešní soutěže jsme splnili, protože jsou tam i brambory. Jo? Je to... Thank you.
čísla vlaku. Z 28. augusta si mesto Hurbanovo pripomenulo pri pamätníko padlým v druhej svetovej vojne na námestí Konkoliho Tege 80. výročie Slovenského národného povstania. Predstavitelia mesta, zástupcovia mestských organizácií, predstavitelia politických strán a združení, ako aj obyvatelia mesta si spoločne uctili pamiatku padlých bojovníkov a hrdinov Slovenského národného povstania. Po úvodnej štátnej hymne Slovenskej republiky, kladení vencov a básni v podaní Tatiany Kuriatkovej sa k prítomným prihovoril primátor mesta Hurbanovo Peter Závodský a predseda oblastnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Jozef Marunič. Mestu Hurbanovo a základnej škole námestie Konkoliho Tege odovzdal pamätné listy pri príležitosti 80. výročia SNP za trvalé udržiavanie odkazu protifašistického odboja. Slávnostnú atmosféru podujatia svojimi piesňami ozdobili členky speváckého zboru Nezábudka 3. vek z klubu dôchodcov v Zelenom háji. Česť a sláva všetkým padlým hrdinom. A povstaleckých jednotkách na Slovensku bojovali okrem Slovákov aj príslušníci cudzích národov, národností, ako aj vierovyznania, ktorých však spájal spoločný cieľ, a to bol cieľ vybojovať si svoju slobodu. Preto musíme poďakovať všetkým účastníkom Slovenského národného povstania za ich odvahu, statočnosť a vytrvalosť v boji za našu budúcnosť. A na tých, ktorí položili svoje životy v boji za ideu slobody, vyjadriť tichú spomienku. Kláňam sa pred pamiatkou týchto obetí s vierou, že na ich odkaz sa nikdy nezabudne. Vám všetkým, ktorí ste dnes prišli na dnešné pietné stretnutie, patrí prejav hlbokého uznania a vďaky. Česť pamiatke účastníkov Slovenského národného povstania. 80 rokov je dlhá doba a ľudia zabúdajú. Preto je na nás, aby sme jeho odkaz vysvetľovali hlavne mládeži na školách a pri stretnutiach tak, aby sa nezabudlo na jeho miesto v histórii Slovenska. Starším pripomíname a mladých vyzývame, aby nedopustili návrat zverstiev a utrpení, proti ktorým bojovali a nasadzovali svoje životy vojaci a partizáni v Slovenskom národnom povstaní. Večná sláva hrdinom Slovenského národného povstania. Tam bojovali sami Slováci, mamky nad nimi zaplakali. Slovenská mamko, jak ste ma ťažko, jak ste ma ťažko vychovali. Slovenská mamko, jak ste ma ťažko, jak ste ma ťažko vychovali. Teraz, keď robiť mám o vás sa starať, na vojnu si ma povolali. Teraz, keď robiť mám o vás sa starať, na vojnu si ma povolali. Anička moja, jak sme sa verne milovali. Anička moja, jak sme sa verne milovali. Tam pod Tatrami
pochovaní. Tam pod Tatrami slovenskej zemi tvoj miláčik je pochovaný. Desiateho augusta sa na strelnici polovníckeho združenia v Zelenom háji konali prestížne majstrovstvá Slovenskej republiky v americkom trape. Účastníkov podujatia privítalo krásne prírodné prostredie strelnice. Organizátor Slovenská strelecká asociácia pre všetkých súťažiacich naplánovala oficiálny tréning už deň vopred. Tento tréning poskytol priestor na zoznámenie sa s podmienkami strelnice a prípravu na nasledujúci súťažný deň. Samotná súťaž pozostávala zo strelby na 75 terčov, po ktorej nasledovalo finále pre najlepších strelcov. Pre víťazov organizátori pripravili bohaté vecné ceny. Vyhodnotené boli dve hlavné kategórie – Open a Veterán. Okrem napínavých súťaží bolo pre strelcov a širokú verejnosť pripravené aj chutné občerstvenie z diviny.
divadla si myslím, že to bol na jedničku. Veľké ďakujem. Do súťaže sa prihlásilo takmer 50 súťažiacich a na prvých priečkach sa umiestnili nasledovní strelci. Prvé miesto obsadil Andrej Tóth, druhé miesto si vybojoval Tomáš Foltar, tretie miesto patrilo Zdenkovi Tomovi, štvrté miesto obsadil Dušan Chudý, piaty bol Jozef Marcin a šiesty bol Anton Slahor. Všetkým strelcom srdečne blahoželáme. Majstrovstvá Slovenska v americkom trape sú skvelou príležitosťou na stretnutie s priateľmi, rodinou a streleckou komunitou. Tešíme sa, že Slovenská strelecká asociácia našla v našom meste výborné prostredie na organizovanie pretekov. Veríme, že všetci, ktorí prišli, si tento športový deň užili naplno.